4 jednoduché akordy. C-dur, C7, F maj, F mol by som mohol nahradiť. Pa, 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 na, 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 pa, na, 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 ta, na, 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 pa, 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 ta, na, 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 pa, na, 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 pa, na, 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 pi, na, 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 ta, pa, na, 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 ta, pa, na, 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 pa, pa, na, hral som tam napríklad, základ je C-dur, C7, F maj, F mol a ja som namiesto C obyčajného dal C7, v base malá septima, čiže tu mám C-dur, G, C, E, tu mám malú septimu B, pa, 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 ma, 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 namiesto F maj som dal A-mol 6, teraz namiesto obyčajného F mol som dal F mol, ale v base malá tercia, ešte 13 som dal hore, teraz namiesto C dám C6-9, v base G, namiesto C7 G7, krížik 11, F maj, namiesto F mol 6, zás C6-9, B-dur v base C, C9, fix mol, 7B5, F mol 6, C6-9, G mol 9, C13, F maj 9, B13. Čiže hľadať tie krajšie farby sa oplatí, lebo znie to lepšie ako obyčajné C, C7, F maj, F mol 7 alebo F mol obyčajný. Čiže pa, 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 pa,